Takže priatelia, prajem vám príjemný pekný deň. Vítajte u nášho prvého videopodcastu. Aj keď je pravda, že tých pokusov už bolo celkom dosť. Ale ja už naozaj dúfam, že toto vyjde von. Áno, podobne som na tom. Ale sme sa toho veľa naučili. Áno. Ako nastaviť svetlá, ako nastaviť kamery, ako zostrihať veci, synchronizovať. OK. Tak verím aj ja, že výsledok bude pozitívny tentokrát. No a poďme k tej téme, ktorá momentálne tak veľmi rezonovala, lebo blíži sa nám koniec roka. Áno. A v rámci toho konca roka, tak tradične už vlastne to bude už 3. rokom, čo natáčame podcast, že ako bude ten ďalší rok. Hej, to už je tak? No, to už je tak. No, už pribúdajú tie šedé fúzy. Takže poďme sa Peťko dneska porozprávať o tom, že ako bude vyzerať ten budúci rok z pohľadu čínskej medicíny. Čínskej medicíny, dobre. Tak, ale nerobíme z toho len astrologické okienko, hej? No, presne tak. Hej. To by som nerád. OK. Čiže skôr ako začnem, to je práve ten rozdiel medzi tou tradičnou čínskou medicínou a tou klasickou čínskou medicínou, že tá klasická bere v potaz teda aj nazvime to tie planetárne vplyvy. Okay. No a my v podstate na ten budúci rok je veľmi špecifický, poviem tak. Okay. Každý rok bol špecifický, pamätáš si aj tie ostatné podcasty? Áno, budúci rok je vlastne 2025. 2025, tým, že začína... na konci v podstate. Áno, začína 5 je na konci, ale začína 29. januára. Okay. Čiže nie 1.1., hej, jak u nás, ale 29. januára. A prečo začína tak neskoro? Lebo je to vždycky... Ale je to druhé novolunie po zimnom slnovrate. Čiže nikdy to nie je rovnaký dátum. Čiže druhý nov po zimnom slnovrate. Čiže to sa tak hýbe od polovice januára do polovice februára. A teraz to vyšlo na 29.1. A to je také u nás. OK, 29.1. OK, dobre. 29.1. Až druhý, dobre, OK, dobre. No a tam v podstate, dobre, poviem to v rámci tej čínštiny, je to Yis, čo je v podstate, alebo u nás ľudia to budú poznať ako, že drevený had. Okay? Ale v rámci čínskej medicíny to má trošičku ešte aj hĺbšie záležitosti, tak je to že pečeň v kove s vetvou sleziny a tá vetva sleziny to je ten had. A tá pečeň to je práve to drevo, ten drevený had. Okay? Čiže keď všade ty uvidíš, ja neviem, že zelených oných hadíkov a drevený had a budúci rok je drevený had, blablabla, že ľudia to budú poznať pod týmto menom, tak my teda, alebo praktici čínskej medicíny, alebo tí, čo sa venujú trošičku klasickej čínskej medicíne, tak to poznajú akože pečeň v kove s vetvou sleziny. A potom tam máme oddiely ešte ťuej na Shaoyangu, ktorým sa teda dostanem. Okay, čo to znamená? Hej, ešte možno čo si pamätám zo školy, teda, tak pečeň v kove. Viem, že to je v niečom veľmi náročné, lebo je to v podstate... Ten kôl má tendenciu všetko zatvárať donútra a stiahovať. A tým, že to vlastne je tam tá energia dreva, ktorá zase sa chce rozpínať, tak proste tam veľakrát vznikajú silné pnutia. Že... No v prvom rade si treba uvedomiť, že pečeň je emočný orgán. Každá jedna emócia prechádza cez pečeň. Každá jedna. Či už negatívna alebo pozitívna. A ono to potom rozdeľuje na orgány. Čiže toto je základ. Že je to energia v podstate takej jak jary, takej dynamiky, ale je to hlavne energia emócií. A to drevo, že drevený hadík, tak to drevo, presne jak si povedal, on sa chce rozpínať. Chce proste, že to sú takéto passion, že taká tá vášeň a hnev, okay? Ja to poznám veľmi dobre, ja to mám doma. A to sú emócie, dobre? Lenže oni sú zavreté, preto my napríklad v čínskej medicíne hovoríme, že je kovový rok, ale to... Vidíš, a toto je úplne ten rozdiel, že kde tam je ono, že drevený had a čo to znamená o kovovom roku. No, ale presne toto drevo je zavreté v kove a ten kov to tlačí dovnútra. Čiže presne, jak si povedal, to vnútorné pnutie, že čo dať von, čo dať dovnútra, môžu tam naozaj naskakovať veľké tlaky, čo sa týka emócií alebo emočného nastavenia. Zároveň pečenie je jeden z orgánov, ktoré nadväzujú vzťahy s druhými ľuďmi. Čiže budúci rok bude z tohto pohľadu emočného a emočno-vzťahového dosť náročný.
Ale môže byť aj zase v tom ako posilňujúci vplyv, že môžeme zase rozvíjať nové vzťahy a môžeme to posúvať ďalej. Ale treba si uvedomiť, že náročný neznamená zlý. OK. Lebo keď chceš napríklad posilovať sval, tak musíš makať, hej, že a je to pre neho náročné. Áno, súhlasím, hej. Tak poďme teda... Lebo ako sa chceš ako chceš zistiť, že ťa niečo hnevá, keď sa s tým nestretneš, že ťa to nenahnevá? To sa nedá. Akože nájsť osvietenie v kláštore, kde si odrezaný od všetkého sveta, je podľa mňa v niečom jednoduchšie ako nájsť osvietenie v bežnom svete, kde máš všetky možné vplyvy okolo. Naliem ti čajík. Naliem čajík, ďakujem. A keď sa na to, Peťo, pozrieme z toho pohľadu tých rokov, tak poďme možno uľaviť niektorým ľuďom hneď na úvod. Niektorí zase možno trochu vystrašiť, že ja si pamätám teda z tých posledných rokov, keď sme sa rozprávali o tom, že určité roky, teda podľa dátum narodenia, keď sa človek narodil, tak ten rok má na teba, povedzme, viacej pozitívny vplyv a naopak zase na určité roky alebo dátum narodenia ten daný rok, ten 2025 môže mať na teba taký, ako by som povedal, oslabujúci vplyv, že ťa môže nejakým spôsobom oslabovať. Čiže ty si aký namakaný informačne, ale máš pravdu, hej. Že ako to bude teda, že ktoré tie roky bude tá 2025 keby podporovať alebo nejakým spôsobom, ako hovoríš, že fúkať im vietor do placha. Fúkať im, tak. Lebo toto je presne dôležité, lebo ja keď tým ľuďom poviem, že dobre, ja to vysvetľujem tak, že keď mi príde klient a robíme prevenčnú liečbu, napríklad môj učiteľ dával tejto jednej ihličke, tejto prevenčnej liečbe vždycky na konci roka a prípravu na ďalší rok, naozaj, že silu pol roka terapii. A ja im to vždycky vysvetľujem tak, že ak im ten rok nie je vhodný, nazvime to, alebo že im nefúka od chrbta, tak je to ako keby padol obrovský balvan, obrovský kameň na ich cestu. Nie je to nič smrteľné, ale sú to problémy. Okay. A tá prevenčná liečba v rámci tej klasickej čínskej medicíny je, že sa oslabí ten vplyv toho roku určitými bodmi, alebo jedným daným bodom, ktorý zodpovedá tomu danému roku. A ako keby som urobil dieru na tej jej ceste, a keď padne ten kameň, čiže ten rok, tak padne do tej diery a oni pôjdu v pohode ďalej. A toto sa tým klientom páči, že wow, že toto je super, že poďme na to. No a sú to v podstate roky, ak poznáš 5 elementov, tak keďže to je kovový rok, tým mal by si poznať, okay, že ten kov podporuje daný element, čiže kov, čiže roky, ktoré sú končia 5 a 0, tak to sú kovové roky v rámci čínskej medicíny. Takže ty sú v pohode, ty sú z oblika. Nulky a päťky. Nulky, päťky, tým fúka od chrbta. Tým to proste bude ten rok podporovať. Ale pozor, to neznamená, že ich bude podporovať v prípade, že nebudú mať napnuté plachty. Hej, že... Alebo deravé plachty. Samozrejme. Okay. Čiže povedzme tak, že nebude im škodiť. Nebude im škodiť. Keď ho využijú, tým lepšie. Okay? A potom jedničky a šestky, to znamená, že ročníky, ktoré končia jedničkou a šestkou na konci, tie patrí vode. A to je matka, ten kovový rok, aj tá 2025 bude matka pre tú vodu a týmto bude naozaj že fúkať do chrbta ako matka. Okay? Čiže bude ich podporovať, ale zasa, ak budú mať deravú plachtu, alebo ju tam nebudú mať, tak to už je ich problém. Ale nebude im týmto 4 ročníkom nebude škodiť. Takže 0 a 5. 0, 5, 1, 6. Okay, tak ty si teraz... Čiže 0, 1 a 5, 6. 0, 1, 5, 6. Tým sa teraz uľavilo. Fú. Povedali... Tí to teraz môžu vypnúť. Okay. Povedali si, že dobre, toto bude zaujímavý rok a treba sa na to možno pripraviť, treba to využiť, pokiaľ sa dá. Určite. Je to v podstate taká, jak príde im veľa možností a ak to dobre otočia, že príde im ten vietor, ak ho dobre využijú, tak sa vedia posunúť na ďalších 10 rokov. Výborne. No a teraz, čo s tým zvyškom? No, v klasickej čínskej treba sa bať? Nie, netreba. Len tak každý vie, že nie je každý deň nedeľa, hej? A jak spieva Ani, ten tuším Verich, jednou si hore, jednou nahoře, jednou dole, jednou si dole, jednou nahoře. Tak tie ostatné ročníky, týmto bude trošičku samozrejme nemoc vhodné. Medzi tými ostatnými ročníkmi budú tí, ktorí to budú mať ešte horšie a tí, ktorí to budú mať len horšie. Okay? V tej klasickej čínskej medicíne sa teraz robí väčšinou ku koncu roku, v tom decembri a ešte začiatkom januára, samozrejme ešte pred začiatkom
daného roku sa robia prípravné, nazvime to terapie, práve na to, aby sa oslabil ten vplyv toho roku. Rozumiem. Tí, čo nemajú svojho vlastného akupunkturistu alebo nepoznajú čínsku medicínu klasickú, tak nič, tak nemusia počúvať podcasty. Žijú si ďalej svojim životom. Tak, presne, že nevedeli ste doteraz o tom, tak sa zasa akože to nie je nič smrteľné. Hej. Je to v podstate len také, nazvime to, jak ručná brzda, alebo proste fúka proti tebe, tak, musíš dať možno viacej energie. Ale čo je veľmi dôležité je, a toto je, aby si ľudia uvedomili, že aj keď vám fúka do tváre, tak to je práve, vieš, že to umenie toho sailingu, toho plachtenia, že oni dokážu proste si natočiť tú plachtu, aj keď im fúka proste proti. Že to není, že keď si pozrieš naozaj, že na tom mori, že to není len o tom, že musí ti to stále fúkať od chrbta. Okay. Že oni proste, keď tam súťažia, tak to je práve to, že ako to nastavia, ako otočia tú plachtu, aby využili povedzme aj ten bočný vietor a tak. Čiže zasa netreba si z toho nejako lámať hlavu, že jednoducho, aby tí ľudia teraz, že Ježiši Kriste, budúci rok bude zlý, hej, Peťo povedal, pôjde mi to proti. Dobre, tak disclaimer, opravujeme, budúci rok je v pohode pre všetkých. Pokiaľ ste boli na kurze plachtenia, čínskej medicíny, alebo plachtenia, a viete si správne nastaviť svoju plachtu, tak by to mohlo fungovať. No a to nastavovanie bude práve hlavne na úrovni teda emócií a vzťahov. A tomu som vlastne teraz chcel prejsť. A to je také pekné premostenie. Áno, že preplachtenie, že akým spôsobom teda alebo kde bude ten rok mať najsilnejšie vplyvy, na čo bude vlastne nejakým spôsobom... No bude tlačiť na pečeň určite. Tlačiť na pečeň. Určite, a čo to znamená? Lebo vieš, keď povieš, že bude tlačiť na pečeň, znamená, tak niekto si povie, že musím si skúpiť ten pestrec mariánsky, alebo to volá. No to je síce milé, ale... Áno, akože v tomto prípade, hej, ale čo je oveľa podstatnejšie, je to emočné nastavenie. Emočné nastavenie. Vieš, že to je tak, že veľa ľudí, že pracujem s emóciami, vieš, a že idem sa vybehať, idem sa vykričať, idem na box, blablabla. Ale to už je jedno, vieš, že ten stres, aj keď v čínskej medicíne nemáme stres, keď si rozdelíš stres na drobné, tak to máš buď obavy, buď sa obáva, povedzme, že máš nejaký deadline, ja povieš, že ja som v strese. Okay, ale buď máš ten deadline, že buď sa obávaš, čo sa stane, keď to nestíneš, alebo ťa to sere, že to nestíhaš. Alebo aj. Hej, no. Okay, no a to je spoločenský medicínny stres. To je to umenie života. Presne tak. No a ono už keď zažívaš tie negatívne emócie, a to je jedno, či ich dávaš na vonok alebo dovnútra, furt to vybuchne, furt je tam problém. Čiže ideálne je, aby tá emócia neprišla, čo sa samozrejme jednoducho povie, ale ináč myslím, že na toto sme robili už strašne veľa podcastov, takže nemyslím si, že by som to mal zase znova opakovať, ale toto bude náročné naozaj z pohľadu tej pečene. Ja keď si tak zaspomínam, že aké to bolo v škole, tak ja si pamätám, že keď si niečo zopakoval aj 5-krát, tak pre veľa ľudí to bolo úplná novinka. Áno, hlavne po obede, keď si dal niekto steak, tak jasne, že keď tam zaspával, tak to bolo nové. No. Dobre, takže v podstate to, čo, ak tomu správne rozumiem, tak ten budúci rok bude náročný na emócie. Áno. Na vzťahy. A tým pádom čo môžem robiť, alebo čo by som mal teda urobiť? Toto je všetko len kmeň. Aha, to je kmeň. Okay. Dobre, tak ideme ešte viac do hĺbky. Čiže tam naozaj budúci rok sa môžu zhoršiť patológie pečene. To je od bolesti hlavy, migrény, cez menzes, cez zápalové procesy na slizniciach, cez strávenie. Jednoducho od tej pečene tam naozaj môže byť strašne veľa symptómov a syndromov. A to sa môže budúci rok zhoršiť. Okay. Navyše, ale je tam ešte vetva, to sa volá jí, to je ten had. Keď ľudia ju poznajú ako had, ako zviera, v čínskej medicíne je had rovná sa slezina. A slezina je spojená s empatiou. Čiže vidíš, že zasa je to takéto nejaké prepojenie. To je také jak maminka. Keďže takéto vnímanie, takéto empatické spájanie medzi tými ľuďmi. No ale navyše tam sú oddiely, ktoré pridávajú do toho roku takzvanú jak klímu. Okay. A aké to má oddiely? No a máme tam oddiely Tueyin, čo je z počasia, tu bude vietor, a Shaoyang, čo je v horko. Čiže vietor a horko budú naozaj, že bude teplý, suchý, veterný rok. Tak jak sme hovorili minulý rok, že tento rok bude vlhko a chlad, čo vidíš naozaj, že hmlí, sneh, celé to je také upršané. Budúci rok nie, budúci rok to bude viacej také suchšie. Ale to pre mňa úprimne
nevidím v tom nejaký iný. Zase to môže znamenať pre ľudí podľa mňa, lebo máme tie vonkajšie vplyvy a vnútorné vplyvy. Áno. A z tých vonkajších vplyvov, keď viem, že bude veľa vetra prvý pol rok, tak zase to bude ten nápor na tú pečeň. Áno, ale tu ideme teraz skôr na tie vnútorné vplyvy. Okay. A ten vietor sú aj zasa emócie. Hej? Čiuejin sú emócie. A druhý pôrok sa do toho pridá Shaoyang. A Shaoyang je oddiel, ktorý má v sebe veľa agresie. Shaoyang ty využívaš na to, keď chceš niečo presadiť, taký puši, taký, že okay? A teraz táto kombinácia spolu s tým oddielom a s tým kmeňom ti naozaj dáva veľmi celkom už vnímaš, že to je celkom brutálne kombo. Na emócie a na taký ten agresívny. Čiže ja predpokladám, že budúci rok bude veľmi agresívny. Hej, teraz bereme všeobecne rok pre ľudstvo. Že to bude akože dosť náročné. Hej. Nehovorím, že tento rok nebol, ale obávam sa, že budúci rok a hlavne ku koncu roku to bude trošičku ešte viac. Ako to povedať? No verím, že to nebude až také náročné, ako sme predpovedali naposledy. Áno, no, jak sme sa bavili či bude vojna, nebude vojna. Vojnou na Ukrajine. Áno, že to bolo tak, že nečakali sme, že to tak prejde, ale no, obávam sa, že hej. Tak nikto to nevedel, samozrejme. Okay. No, ale tak áno, toto je ďalšia možnosť. Nechcem zase samozrejme hovoriť, že príde nejaká vojna, alebo podľa toho, ako to vyzerá, tak už by to bola iná vojna, ale hej, no, bude to náročné. Bude to náročné. A keď sa zase odputujeme možno od tej astrológie naspäť k tej, ako myslím tak, že k tým vplyvom na toho človeka, to znamená, bude to nápor na pečeň, to znamená všetky veci, ktoré sú spojené s pečeňou. Symptómy pečene. A dá sa tomu nejak možno, lebo vieš, aj kým by v úvodzovkách fúka ten vietor do chrbta, alebo aj do tváre, tak v podstate aj tak to bude nejakým spôsobom nápor na tú pečeň, že to budem tam pociťovať. No. A čo môžem tomu... Lebo ide o to, že tam príde akože naozaj tá veľa energie. A keď už je tam veľa, lebo to pečeň má tendenciu tej stagnácii energie, alebo či pečene, hej, a zároveň oslabenie krvi pečene, čo veľmi vplýva na spánok napríklad. Celý emočný setup, alebo teda emočný stav má vplyv na túto krv pečenie, hej. To, že stále rozmýšľaš, stále na niečím, že riešiš v robote niečo, to takisto znižuje. Čiže celé vedomie v podstate ti uberá z tej krvi pečenie, hej. Čiže to je dosť taká nerovnováha už v rámci tej pečenie ako takej, hej, že nasereš sa, nahneváš sa, alebo máš si v strese a už to začne stagnovať. Potom ešte makáš celý deň a tá krv ti začne, potom nemôžeš spávať. A keď nemôžeš spávať, tak to nedoplníš. A keď to nedoplníš, tak nezaspíš a už to ide do kolečka. Už sa rozsypávaš. Potom nabehneš lieky a ideš. Potom máš migrény, potom si unavený, potom ťa bolí krk, potom ťa začne sekať v chrbte a už sa to sype. OK. A tak teda čo môžem robiť? No určite, aby som tomu predchádzal. To znamená, jasné, že predpokladám, že tí ľudia, čo počúvajú tento podcast, tak minimálne riešia nejakú čínsku medicínu, lebo ináč by ich to nezaujímalo. Tak nikdy nevieš. Ale... Čas tiež tak človek brouzda po YouTube a že čo to je? OK, a to je zaujímavé. OK, tak si pozriem. No. Takže určite mať svojho terapeuta, ktorý vás na to pripraví, lebo ide s vami. V podstate to je jak mať dobrého servisáka na auto. Máš auto, jazdíš s ním, je to tvoje, ale ak sa do toho nevyznáš, no tak potrebuješ nejakého servisáka, ktorý ti sem tam vymení olej, pripraví ťa na STKčku a tak ďalej a tak ďalej. To je pekný príklad. Že? No a toto mi teraz pripadlo, že prišla mi klientka a že vy mi furt stále hovoríte, že čo mám zlé a ja by som niekedy chcela počuť, že čo mám dobre. A ja som to takto vysvetlil, že ale vy že to je super, len ja hľadám práve tie vaše problémy. A že vy keď prídete do servisu, tiež vás nikto nepochváli, aký máte krásny like, alebo že akú máte krásnu vôňu v aute, nie, ale hľadá, že aha, pozrite sa, že chýbajú vám brzdové doštičky, alebo nie, že chýbajú, ale máte problém s nimi. Takže toto určite nejakú tú prevenciu by bolo fajn, no ale základ je emočný setup, jak som povedal, to znamená, že snažiť sa jednoducho, lebo čo znamená emočný setup, aby som o tom, že tu nejde o to, že či tú emóciu prežijem alebo neprežijem, alebo že ju vyjadrím alebo nevyjadrím. Tu skôr ide o to, aby tá emócia nevybehla. A nevybehla znamená, že ty máš na ňu dôvod.
Vieš, vymyslím si, ja neviem, že bojíš sa, že či ťa vyhodia alebo nevyhodia z roboty, hej, obávaš sa, blablabla. No ale keby si mal na účte 500 000, tak ťa to až tak netrápi. Chápeš, že proste, rozumiem, že furt je to tá istá situácia, len iný pohľad. Iný stav. Iné okolnosti. Iná vec, že ak či sa budeš hnevať alebo sa nebudeš hnevať, tak tá situácia sa nezmení. Okay, alebo či sa budeš obávať alebo sa nebudeš obávať, furt sa to nezmení, furt tá situácia bude rovnaká, len tebe bude horšie, vieš, o to ide. Rozumiem. Ale nehovorím, že to je jednoduché, len to môže pomôcť. Môže to pomôcť práve pri tej rekonvalescencii tej pečeni. Lebo tá pečeň samozrejme má tú možnosť sa regenerovať. Hej, vieme, že to je... Spracovať emócie v noci. To je jedna vec, ale za ďalšie je to orgán, ktorý sám seba regeneruje. Okay? Takže... Rozumiem. No, ja tomu chápem tak, že aspoň v poslednej dobe som o tom veľa čítal, že keď máš nejaké situácie, tak je veľmi dôležité, akým spôsobom na to budeš reagovať vnútorne. Áno. A o tom rozhoduješ len ty, nikto iný. Ty nemôžeš povedať, že on ťa nasral, alebo on mi ublížil, to není. To je všetko o tebe. Nie je to byť o tom, že som pasívny a nechám proste robiť so mnou, čo chce. No však ty vieš dať niekoho k súdu bez toho, než by si sa hádal. Áno, že prístate, že reagujem, riešim veci, ale nedávam tú moc niekomu inému rozhodovať o tom, aké emócie ja vnútorne prežívam. To znamená, že ja som ten pánom na tých svojich emócií. Tak pozerám veľa videí. Ale ja sa tak snažím, aspoň teda u mňa, že v podstate, pokiaľ je to možné a pokiaľ som schopný uvedomiť si tieto veci, tak... Čo nie je vždy také jednoduché, ale hej. Tak sa snažím nedávať iným moc kontrolovať to, čo ja prežívam. Určite. Že snažím sa ja byť ten, kto sa rozhodne, či budem šťastný, alebo keď mám byť chuť niekedy aj byť nešťastný tak ale je to moje rozhodnutie, že nie je to niekto, kto má nejakým spôsobom zvonku teraz naštve, alebo ja sa budem rozčulovať kvôli niekomu, ale... Jasne. To je krátka rada čínskej medicíny. Chceš byť šťastný? Buď. Nechceš sa rozčulovať? Nerozčuluj sa. OK. To je krátka taoistická rada. Chceš byť nešťastný? Buď. A mám ešte takú jednu, že ak by si niečo potreboval, tak si to kúp. Áno. No, takže späť k tomu roku. Takže budúci rok naozaj v tomto prípade, ak niekto využije a to nemusia byť len tie ročníky, o ktorých sme hovorili, ale aj tie, povedzme, ktorým nebude fúkať do chrbta alebo od chrbta a budú mať to dobré emočné nastavenie, tak sa im to naozaj veľmi zhodnotí, pretože budúci rok bude naozaj o tej pečení. Vieš, čiže ak budú tá investícia sa vlastne znásobí do budúcna. Presne tak. Ale ja si myslím, že pokiaľ budú ľudia na budúci rok sa viacej venovať tomu emočnému setupu vedome, tak jak si povedal, tak nebude to dodržiavať, že tak, lebo je na budúci rok 2025, tak len tento rok proste budem sa snažiť, ale pokiaľ si ten návyk vytvorím, tak potom mi to môže naozaj pomôcť. To už zostane, presne, to už zase není, že to už ostáva. To je, keď sa naučíš jazdiť na bicykli, to už nezabudneš. Nemal by si. Nemal by si, áno, tak vždycky je tam tá možnosť. Dobre, tak poďme to nejakým spôsobom teda zhrnúť. Takže na budúci rok 2025 začína 29. januára a pre ročníky 0516 a by to mal byť rok, ktorý vám viacej fúka do chrbta. Takže im nebude škodiť. Nebude im škodiť. Ale to ale neznamená, že sa budú mať hneď dobre. Okay. Ale pokiaľ si dobre nastavia veci, tak by sa mohli mať lepšie tak, ako ostatné roky. No a pre tie ostatné roky bude im fúkať ročníky, bude im fúkať do tváre. Povedzme niekomu z boku a niekomu do tváre. To tu nebudeme rozoberať radšej, aby sme zbytočne poslucháčov a divákov nevystrašili, že ktorý ročník to ale pokiaľ tú informáciu nemajú, tak môžu žiť ďalej tak ako doteraz. Jasné. A teraz už to vidím v komentároch. A ktoré sú to ročníky? Ktoré to môžu byť úplne na prd? No a pokiaľ tú informáciu majú, tak je dobre mať svojho terapeuta, ktorý im pomôže vytvoriť... Klasické čínske medicíny. Klasické čínske medicíny. Lebo v TČM, keď to nerobia. No. OK. A on im pomôže nejakým spôsobom nastaviť tú terapiu tak, aby teda ten vplyv toho roka sa maximálne oslabil. No a samozrejme, ale aj pre niekto znamená, že pokiaľ majú to dobré umenie toho nastavenia si tých plachát, tak dokážu tiež ten rok nejakým spôsobom pre seba využiť. Určite. No a pre mňa to najpodstatnejšie dneska bolo ten emočný setup. To znamená... To je dôležité.
Pre tú pečeň je to úplne, že alfa omega. Okay. Samozrejme, jasné, nebrať drogy, nechlastať, neponocovať, proste toto je jasné. Proste ale... dobre papať, dobre spať. Tak, užívať, čo je dôležité, byť spokojný. Byť spokojný. Proste buďte šťastní. A keď si šťastný, to znamená naplňať svoje potreby. A sú len dve možnosti, ako byť šťastný s tými potrebami. Buď tie potreby, akých máš veľa, hej? Alebo lepšie povedané tak, že šťastný si len, keď si naplníš svoje potreby. Okay? A teraz buď znížiš svoje potreby, ktoré sa nedajú naplniť, alebo ich naplníš. Nič iné, nič sa nedá medzi tým. Lebo ak nenaplníš svoje potreby, a to je jedno od telesných, emočných, energetických, spirituálnych, mentálnych, to je jedno, proste akékoľvek potreby, ak nie sú naplnené, tak nie si šťastný. Okay? Tak len naplňujete svoje potreby, buďte šťastní, spokojní a vyriešené. Vieš? Samozrejme, u niektorých potrieb to nie je jednoduché, okay? A nie je to jednoduché nevždy naplňať, hej? Ale to neznamená, že to nie je nemožné. Tak nikto nikdy nepovedal, že tieto veci sú jednoduché, takže keby boli jednoduché, tak... Tak sveta žiť. Tak, ľudia nepotrebujú terapeutov. Tak vieš, ak sa hovorí, oko samo seba nevidí a ucho samo seba nepočuje. Čiže v niektorých prípadoch ti vie ten druhý pozrieť z iného uhlu pohľadu. Že vie ti dať iné informácie, iný pohľad, iné uhly na veci, ktoré ty ako človek nemusíš vidieť. Dobre, mne sa páčilo, jak som povedal na konci, že buďte šťastní. A s tým sa asi rozlúčime, že 2025, niekde si to napíšte, že buďte šťastní. Takže ďakujem veľmi pekne, že nás dneska počúvali. Moje meno je Martin Šiška, dneska tu bol so mnou Peter Bíly. Ahoj. A teda verím, že sa vám to bude páčiť. Dajte nám vedieť v komentároch, budeme veľmi radi, ak nám dáte nejakú spätnú väzbu. A ak sa vám to bude páčiť, tak by sme mohli potom vyskúšať natočiť aj prípadne ďalšie videopodcasty. Video číslo 2. Ovšem, ak sa tento podarí. Dobre, ďakujem pekne, majte sa krásne.